Chcem, aby každé dieťa na Slovensku malo prístup ku skutočne kvalitnému vzdelaniu. Chcem, aby inakosť nebola zdrojom nenávisti. Chcem, aby deti na školách a v škôlkach boli prijaté také, aké sú, bez ohľadu na príjmy ich rodín, na ich špeciálne potreby alebo príslušnosť k akejkoľvek menšine. Aby sa všetky deti mohli učiť spolu. Lebo v rozmanitých kolektívoch s dobrou výučbou sa deti navzájom nebrzdia. Učia sa oveľa lepšie ako v triedách, v ktorých rozmanitosť chýba. Som Anna Symington-Mahr a preto som založila Rozmanitu. Rozmanita chce pomôcť každej škole na Slovensku vydať sa cestou kvalitného, inkluzívneho vzdelávania. Budujeme model inkluzívnej škôlky a školy, ktorou chceme dokázať, že sa to dá. A našim centrom šírenia chceme dostať tieto princípy na všetky školy na Slovensku. Silný model inklúzie pilotujeme v našej škole a pomáhame ďalším, aby si túto cestu nemuseli vyšľapať samé. Sami to ale nezvládneme, potrebujeme vás. Podporte Rozmanitu pravidelným darom pre systémovú zmenu našich škôl. Ďakujeme.